Dobrý večer, vážení diváci. Pokračujeme našou večernou reláciou Bez dresu a do dnešnej sme pozvali významnú osobnosť, predovšetkým slovenského, ale treba povedať, že aj československého a svetového futbalu. Muža, ktorý trénoval vo viacerých krajinách a zapísal sa do histórie, futbalovej histórie týchto krajín. Je to futbalový slovenský tréner storočia a ja v štúdiu vítam Jozefa Bengloša. Dobrý večer, pán. Jožko, vítaj u nás. Sme radi, že sme si našli čas a že sa porozprávame o tvojej kariére, pretože to je relácia predovšetkým o tebe, samozrejme, ale aj o futbale, pretože ty si sa s futbalom narodil a futbalom stále žiješ. Má 77 rokov. Narodil si sa v Ružomberku, že? Ano. A keď sme pred reláciou spomínali, tak ty si desiatky zápasov bol na lavičke Československa ako reprezentačný tréner v 77. Takže tam ti to tak všetko súhlasí. Takže bolo by dobré, skôr než sa začneme o tvojom detstve baviť, o rodine a tak ďalej, aby sme trošku zareagovali na aktuálne športové udalosti. Predovšetkým bolo finálové stretnutie Ligy majstrov, takže dve nemecké mužstvá sa tam dostali. Komu si držal palce, alebo ako ťa futbal uspokojil? Tak isté, že dva kolektívy z tej istej krajiny, má to ten náboj väčší domáci, až potom ten medzinárodný. Ale kvalita nemeckého futbalu, kvalita týchto mužstiev je samozrejme všeobecne známa. Sú to mužstva, ktoré majú v svojom strede veľa vynikajúcich hráčov, dá sa povedať aj lavička a podobne, a taktiež vedenie týchto mužstiev, zákulisie, prezidenti, tréneri a podobne vytvárajú takú silnú klubovú, by som potom povedal aj tú regionálnu, aj tú vlasteneckú úlohu, a zároveň sú vážnym prínosom pre európsky a svetový futbal. Ich nasadenie, ich tempo, ich všestrannosť, ktorá v týchto mužstvách panuje, je skutočne na úrovni takej, ktorá dáva športovému divákovi veľké zážitky. Zároveň pre ľudí, ktorí chcú tam hľadať ešte aj niektoré tie také odborné nuancy, všetko možné tam je, nakoľko tam už tá výchova mladých hráčov, samotný klub, zázemie, fanúškovia vytvárajú takú kulisu, že títo hráči vnútorne cítia potrebu odovzdať sa futbalu, odovzdať všetko pre slavu svojho klubu a zároveň byť sami seba spokojný a uspokojiť v tom samotnom zápase. Ja som na takýchto zápasoch samozrejme bol aj viackrát, keď sme mali tie sedenia trenerské, a vždy potom ešte tá záverečná diskusia po zápase aj s trenermi, ktorí tam ešte ostali, bola vždy veľmi užitočná. A my sme si robili poznámky, samozrejme sme ich aj upozornili na to, že áno, budeme to môcť aj použiť a podobne. A bolo to vždy v takom duchu fair play, služby pre futbal a radosti z futbalu. Profesionáli, vôbec sa nehovorí o peniazoch a tak ďalej. Tam ide o ten futbal. Tam ide o ten futbal. A všetci, ktorí do toho majú čo povedať, vidia a vážia si v prvom rade futbal ako hru, toho fanúšika a vlastnú reprezentáciu klubu, mesta a krajiny. A uspokojil ťa ten zápas? Ja si myslím, ako fanúšika, fanšmekra? Ja si myslím, že áno, uspokojil preto, lebo človek vidí tam tú snahu, to poznanie jeden druhého a zároveň fanúšik je nikdy nie spokojný. Hlavne z toho dôvodu, že čo prehrá. Keď to jeden prehrá. A práve tam tá záverečná bodka toho, to víťazstvo s primeraným výkonom je historicky veľmi cenné. Ale tam sa už nehovorí iba o víťazovi. Hovorí sa o finálovom zápase, o mužstvách, ktoré sa v týchto stretnutiach stretli, ktoré splnili, alebo aj niekedy menej splnili očakávania tak divákov po celom svete,
ale hlavne tej vnútornej sily jednotlivých klubov, ktoré sú v Nemecku veľmi výrazné. No, v nedeľu sa skončila aj naša najvyššia futbalová súťaž, Sogonliga. O titule Slovana už bolo známe dávnejšie, ale čo povieš na ten súboj? To boli bašty kedysi, aj stále sú, no, aj sú. Keď teda možno nie na takej vysokej úrovni ako kedysi. Prešov a Trnava, napokon to museli tieto dva kluby byť, ktoré o tú záchranu bojovali, a šťastnejší boli Trnavčania, zachránili sa v lige. Takže čo povieš na túto situáciu? Isté, jedni sa radujú, druhí smútia, ale v futbale je to už tak, že nemôžu sa obidvaja radovať. A hlavne v takejto smutnejšej príhode, ktorá tam je. Ale obidva kluby priniesli pre slovenský, pre ten československý futbal veľa významných faktorov. Hráči vynikajúci, tréneri, funkcionári, veľké návštevy, medzinárodné úspechy. Myslím, tam bol Ajax Amsterdam, nie? S Trnavou, veľký zápas. A tak ďalej. Takže sme na tých zápasoch boli, držali palce a je, áno, všetka čest pre tieto kluby. A zároveň myslím si, že sa aj už starajú o svoju mládežnícku základňu, hľadajú vo svojich oblastiach týchto nadaných hráčov. Nakoniec Trnava v minulosti, ale aj Prešov, z toho žili. Takisto Slovan Bratislava, prichádzali sme do Eška Bratislavy prakticky z celého Slovenska. Keď môžem povedať pána Viktora Tegelhoffa, spomenúť od nás tam z Ružomberka a tak ďalej, Pufo Bačkor, ktorí tam boli, aj ďalší. Takže sú ozaj... Futbal musí byť silným športovým celospoločenským javom, faktorom, ktorý musí prinášať radosť veľkej väčšine ľudí. Potom bude spĺňať tieto požiadavky. Samozrejme, otázka tej budúcnosti štadiónov, čo iste je to v blízkej budúcnosti, tešíme sa na to, lebo futbal si zaslúži aj naši hráči to, aby to bolo pre takouto dôstojnou kulisou a podobne. Nás v zahraničí teraz reprezentujú, dá sa povedať, výborne naši hráči slovenskí, vychovaní, odchovaní na Slovensku vo výrazných európskych kvalitách, mužstvách. To hreje, a keď takto po svete chodím ako prezident Aliance európskych trénerov a na konferencie, prednášky, tak práve táto odozva cez týchto hráčov nás poznajú. A to hreje človeka pri srdci a poviem, áno, fajn, a naši tréneri, ktorí týchto hráčov vychovali, naši hráči, ktorí sa takýmto spôsobom prebojovali do toho európskeho a svetového povedomia. Účasť na majstrovstvách sveta alebo majstrovstvách Európy je tou, ktorá iste robí také kvalitné meno, poctivé meno pre slovenský futbal, ktorý je záležitosťou nielen hráčov, trénerov, klubov a funkcionárov, ale celej a médií, ale celého takého širokého spektra. Máme na čom stavať, máme s čím porovnávať, tak verím, že náš futbal pôjde ďalej hore. Aj keď v mladom veku odchádzajú naši hráči do zahraničia, ale na druhej strane potom už prichádzajú kvalitnejší domov aj do slovenskej reprezentácie. Treba to v tejto symbióze takto chápať, aspoň ja to tak chápem a tak sa na to pozerám. Držím im palce v zahraničí preto, lebo poznám, že nie je to také ľahké sa v zahraničí presadiť. Aby sme nerozprávali o futbale, Jožko, my hlavne divákom musíme teba predstaviť, takže bolo by dobre, aby si zaspomínal na svoje detstvo v Ružomberku, odkiaľ pochádzaš. Tam si zrejme aj s futbalom začal. Tam som aj s futbalom začal, dokonca môj strýko Pufo Bačkor hrával za Eška Bratislavu a potom odtiaľ Viktor Tegehlov vyšiel a plno ďalších hráčov. Tam boli pán Hoffmann, Basel a
plno kuniak a plno ďalších, aj Janči a podobne. Nechcel by som všetkých, ospravedlňujem sa, ak som niektorých zabudol, lebo potom radšej by to nebolo pekné a tak ďalej. Takže Slovensko má futbal ozaj ako hobby, ako radosť vtedy, keď slúži to celej takejto šírke toho základného postupu. Tým, že kluby sa venujú o mládežnícke celky, venujú sa im ozaj dobre, že máme trénerov schopných vychovávať a odhaliť týchto mladých hráčov. Ja sám som rád, že sa mi podarilo s tým turnajom v Banskej Bystrici, ktorý nesie moje meno, že v tom turnaji hralo a vyhlásili sme ich za hráčov turnaja viacerých, počnú za Hamšíka, Škrtela a tak ďalej, ktorí sa potom vo svete presadili. Myslím si, že takéto turnaje, alebo potom viac turnajov po celom Slovensku by bolo tým, ktoré by pomáhali prinášať väčšiu kvalitu celkému širšiemu počtu týchto hráčov. A odtiaľ by potom mali tieto kluby čerpať a do týchto základných, najkvalitnejších klubov ich pritiahnuť na to zdokonalenie, na to vyleštenie tých drahokamov, ktoré máme. Manželku si si našiel v Ružomberku, alebo až potom po príchode do Bratislavy? Tam sme už v Ružomberku dávnejšie randili, samozrejme, bez mojej manželky, aby som bol stratený, lebo som bol často preč. Stará sa, vychovávala veľmi dobre a vzorné deti. A máte dvoch synov? Dvoch synov, máme štvoro vnúčat, mladší syn Juraj, dve dievčatá, starší syn Jozef, dvoch chlapcov. Sme radi, tešíme sa z toho rodinného zázemia a takýmto spôsobom často pri takých tých domácich stretnutiach aj futbal preberieme, aj športy, ktorému sa nakoniec aj oni venujú. Hráčsku kariéru si vlastne začal takú už tú vážnu v Slovane Bratislava, kde si strávil 12 sezón, že tam bola skvelá partia, Popluhár, Urban, ďalší ktorí tam boli. Ako ťa prijali najmä tí starší, keď si mladý Ružomberčan prišiel do hlavného mesta? No tam bola tá výhoda, pán Viktor Tegelhoff, bola takisto prekliesnil cestu Ružomberčan. A zároveň ten môj strýko, o ktorom som spomínal, ale môj vzťah ku klubu bol touto historickou udalosťou, že z rodiny niekto už v tomto klube hral, tak samozrejme bol to klub mojho srdca, stále mu fandím a verím, že bude ďalej napredovať a vychovávať kvalitných slovenských reprezentantov, aj klub reprezentovať dobre v európskych súťažiach. Ja si najviac vážim pán Jim Šťastný. Veľká osobnosť nielen slovenského, alebo bratislavského, slovenského, československého, ale európskeho rangu. Si pamätám, keď sme mali sedenie európsky tréneri, tak keď povedali meno pán Šťastný a tam sedel ešte vedľa pán Laci Kubala, výrazná osobnosť slovenského, ale aj samozrejme v Barcelóne, španielského a čo, tak všetci stali a sme potleskom jeho meno privítali a ocenili. Pán Jim Šťastný, preto hovorím pán, lebo k nemu ja mám takú, by som povedal, vnútornú úctu a prejav, že priniesol ohromne pre futbal európsky v oblasti taktiky. Keď sme vtedy zväčša vlakom cestovali napríklad do Prahy, tak vždy si vybral 5-6 hráčov a cestou rozoberal sme tieto taktické záležitosti, technické, taký pozbudiť hráča ďalej čo ako a zároveň medzi tým pripraviť hráča na zápas, ktorý tam bol veľmi ťažký. Zápasy so Spartou, Slavia, Bohemians, Plzeň a neviem, Dukla Pardubice, Ostrava a tak ďalej boli veľmi náročné a pritom ale posúvali zase kvalitu futbalu
dopredu. Čiže tá Československá liga mala svoju úroveň. A v tej Československej lige samozrejme už Slovan Bratislava, víťaz PVP pohára, známa záležitosť Peťo Dubovský, vynikajúci hráč, ktorý taktiež zo Slovana vyšiel a podobne vynikajúci mladý talent a tak ďalej. Ale 55. rok treba spomenúť, lebo ty si bol kapitán majstra Československa za Slovan vtedy. Vtedy sme mali kvalitné mužstvo, kvalitného trénera, brankár Vildošrojf, Jankovič, Čírka, Popluhár, ja som hral Urban Tonko, Pažický, Vičan, Tegelhov, Moravčík, Jajcaj, Bíli, Urban, Palko Molnár, potom Tibenský, Jankoviča som spomínal, Jusokováč, Obert, Kanaši, Čírka. Takže toto všetko, Igor Filo a podobne, to sú tieto mená, ktoré vtedy rezonovali v slovenskom futbale a vytvárali aj takú vnútornú konkurenciu, ale zároveň futbalu sa odovzdali ozaj svedomite a Slovan bol a bude tým najvýraznejším mužstvom pre nich všetkých, takisto ako pre mňa. Ty si vlastne celú svoju kariéru strávil v Slovane. Bol si aj samozrejme v B-čku Československa, v junioroch, v olympionikoch, 33 reprezentačných štartov, ale všetko v Slovane. Mám taký pocit, že trošku predčasne si skončil kariéru, že si ešte mohol nejaký ten rôčik potiahnuť. Čo sa stalo? Stalo sa mi tam jedna taká vážna príhoda. Dostal som žltačku, keď sme boli na zájazde v Mexiku. A lekári mi doporučovali už potom kľud. Nemal som tak ťažko trénovať, lebo sa to mohlo potom preukázať na zdravotnom zhoršenom stave. A bolo to ťažké, ale mal som pri tom jednu ohromnú výhodu, že pán tréner Jim Šťastný si ma vtedy potom zobral k sebe ako asistenta, lebo ja som už vtedy študoval na škole. A bolo to univerzita, akadémia, pri Jimovi byť asistent, ktorý poznal už všetky nuancy futbalu. Vedel, ako sa na to pripraviť, vedel, ako sa na jednotlivých hráčov špeciálne pripraviť. Vedel, ako narábať aj to, aby sme niekedy si nedali viac, ako je potrebné. Preto často po zápase, keď sa vyhralo, tak sme odišli na spoločnú večeru, lebo tam nás mal všetkých pekne pod kontrolou a podobne. A už potom bol ďalší tréning a podobne. Jim Šťastný bol veľmi, veľmi výrazná európska svetová osobnosť. A takisto sa podpísal aj po tvoju trénerskú kariéru trénerskej kariére. Veľmi výraznej ceste Jozefa Vengloša sa porozprávame po krátkej reklame. Pokračujeme v relácii Bez dresu s Jozefom Venglošom a skončili sme pri tvojej trénerskej kariére, ktorá sa vlastne začala zrazu. Z Bratislavy si odišiel do Austrálie a tam si sa stal trénerom FC Sydney Praha, víťaz austrálskeho pohára, aj ligy, tréner Austrálie. Ešte si tam aj vyučoval, tuším. Tam si toho mal dosť. Ako si sa tam dostal? Mal som tam dosť. Pán doma byl, ktorý bol v tom čase, ako žil v Austrálii, bol tam funkcionárom vo futbale a podobne, poznal naše futbalové aj slovenské dianie a na základe toho ma tam pozvali. A my sme tam išli, hrali, ja som tam mal potom aj určitú takú, a nie prednášku, ale také rozhovory. Ale hlavne dôležité pre mňa bolo sa naučiť anglicky. Vo vnútri som to cítil, že je to potrebné. No a prišli s týmto návrhom. A ja som povedal vtedy, dobre, veľmi, veľmi budem rád, veľmi si to budem vážiť, ale mám jednu
podmienku, že by som chcel učiť na high school telesnú výchovu a zdravovedu, na čo som mal svoju aprobáciu. Mal si ty slovenčinu, a slovenčinu áno. Asi tam nebolo treba učiť v Austrálii. No nemyslím, ale tam boli tí naši ľudia, ale s tým, krajania. Že som mal áno, krajania, ktorých sa o futbal tam zaujímali a zároveň pre toto takýmto spôsobom pripravovali aj také podhubie. Tam si bol už aj s manželkou a potom s rodinou prišla, celou. Na začiatku neskôr tam prišli a malo to taký veľmi výrazný podpis pod mojou ďalšou činnosťou. Angličtina, spoznanie vysokohorskej prípravy v tom čase, lebo v Mexiku boli olympijské hry, aj majstrovstvá sveta, práca s nadmorskou výškou. Tam som sa dostal bližšie. To bola taká tvoja špecialita. Špecialita, lebo tu potom som doma výrazne využil so Slovanom, s reprezentáciou Československou. Do Tatier ste chodili. Do Tatier sme chodili. Chodili sme hore na Solisko, kde tam bolo ešte pán v office, hoteli pán Pobeha. A tam hore na Solisku bola asi taká 150 metrov dlhá mekučký chodník. A my tam sme chodili hore-dole, drillovali takú rýchlostnú vytrvalosť. A naraz sme prišli a dole sme už mali prakticky najlepšiu kondíciu. To sa podpísalo nad kvalitami, tým, že sme vyhrali aj ligu a zároveň tiež, že sme týmto spôsobom mohli sa podieľať aj na medzinárodnej konkurencii. Z Austrálie potom si sa vrátil na Slovensko do Košíc, VSS Košice. Áno, do Košíc preto, lebo pán Kropáč, ktorý tam bol funkcionárom, pán doktor Juhár s lekárom, takže a ešte tam bol pán predseda Nogrády, trojka, takzvaná tá košická, ma spoznali a prišli za mňou, že či by som nešiel trénovať do Košíc. I keď samozrejme, ja som stále si myslel tak, že pôjdem potom neskôr, tiež, aj Slovan. Slovan bol pre mňa číslo jedna, bola je. Tam áno, si bol. Ale sa to stalo a mal som ohromnú výhodu, že boli tam kvalitní hráči. Švajlen, Bomba, Desiatník, Králka, Štoučík, Polák Daňko Štafura, záloha, Baroš, áno, Hoholko a Štraus. No, čiže to bolo veľmi kvalitné mužstvo. Tá jedenáctka by aj teraz bola popredí našej ligy. A s tým, že mali sme tam také príhody, a hlavne ja som im povedal, všetko budeme tolerovať, pokiaľ sa to bude dať, ale na životospráve si potrpím. Lebo bez dobrej životosprávy chlapci to nepôjde. Tak sa aj stalo. Bolo to v poriadku, ale sen tam sa stalo, že zabudli. Hej. Že po zápase treba aj odpočívať a tak. Tak som zaviedol tie regeneračné procedúry a pán Janko Hrnčár bol tým môjim asistentom tam. Tak sa nám podarilo vytvoriť skutočne kvalitné mužstvo. A boli ste druhý aj tretí v líge. Veľký úspech. A odtiaľ som prišiel do Slovana. A to bolo to, že aj som chcel, aj nechcel, ale Slovan bol Slovan. Bol najbližšie k môjmu srdcu a preto som do Slovana tam s radosťou odišiel a prakticky celý život sa s týmto klubom nesie moje športové aktivity, fandovstvo a samozrejme aj niektoré osobné kontakty. Tam ste získali dvakrát titul majstrov Československa, ano. Československý pohár, raz ste boli aj druhý. No tam bol takisto veľmi skvelý káder. Výborný kolektív. A ten vlastne bol základom toho zrejme tvojho najväčšieho trénerského úspechu spolu s Václavom Ješkom v 76. Belehrad. Tam koľko hráčov Slovana bolo? Tak tam bol pomerne základ. 6-7 hráčov. Vtedy už tam bol, myslím, že aj Pivarník, áno, potom Ondruš, Čapkovič, Gek, Medviť, Masný, Švehlík,
tí hrali aj vo finále, Švehlík dal aj gól s Nemcami. A potom myslím, že neskôr prišiel, alebo bol galistám, ale ešte až neskôr. Neskôr kvalifikácia hral. Áno. No ale treba spomenúť, že aj Československo do 23 rokov. Československo do 23 rokov, to bolo veľké prekvapenie, nakoľko tá súťaž bola veľmi náročná. Do 23 rokov hrali veľmi, veľmi silné mužstva a nám sa podarilo vyhrať s týmto mužstvom. Najsám promyslím, že semifinále so Švédskom a vo finále proti... Ale tam ste potom, keď ste vy hrali vlastne tú 23, boli tam aj takí nejakí, ktorí sa potom dostali aj do toho majstrovského titulu. Áno, odtiaľ tam do Belehradu. Áno, tam to bolo potom. Bol tam ten Nehoda, Masný, Švehlík a všetko to bolo fungovalo. Tam. Však v tom Belehrade bolo tých našich hráčov, myslím, to je, nerobím to, Česi, Slováci, áno, ďaleko jasné. Som ale ďaleko od toho, ale myslím, že zo Slovana v tom, že tá kostra bola a vynikajúce výkony. Máš tam nejaký taký osobitný zážitok? Pretože ten osobitný zážitok boli tie penalty. No, to bolo... ako to bolo s tým panenkom? Onom sa už knihy popísali ale lebo pravda tie, je taká. On to na Bohemke tak kopával. Kopával, áno. Zakázali ste mu to ako tréneri, keď išiel? On prišiel a povedal, že keď budú jedenásky, tak... On posledný. Ja posledný a ja to kopnem tak. A ako doma? Urob si to, samozrejme, všetko možné. Ale keď prišiel zápas, jedenásky, čo prišli teraz? Zápas, už sme nemohli stiahnuť slova. A čo? Sme mu verili a vznikla najslávnejšia jedenáska, ktorá bola v tom čase, a to svetoznáma panenková jedenáska. Hej. To naznačenie a lob do stredu brány. Nebrali to, Majer nebral to ako nejaké podcenenie, ale opačne prišiel, potlapkal, zobral to ako niečo, také futbalové umenie, že si to dovolil panenka povedať. Áno. Aj keď si spomínam, som v nejakých novinách nemeckých vtedy čítal, že mal v garáži nejakú takú fotografiu, plagát panenkov. Ano. A s tým terčom a tam šípky hádzal Majer, lebo to bola ano. Taká trošku... Ale že to nebolo zosmiešnenie. Samozrejme, nie. Oni sa rešpektovali jeden druhého. Áno, práve preto. A myslím si, že raz to potom... Do Ružomberka si pamätáš, sme chodievali tam hrávať, keď bolo vyhlasovanie 11. roka. A potom tam sme niekde hrali takýto zápas a... Tondo panenka to kopol a brankár stál nezareagoval, áno, stál v strede brány, tak sme sa smiali z toho a myslím si, že ono prišiel, potlapkal, dal mu nejakú peknú takú ešte aj pozornosť vlastnú a bolo to určité, samozrejme, futbalové umenie, ktoré dokázať to, treba mať ohromnú áno, psychickú silu a zároveň aj tú kopaciu techniku. Netreba zabudnúť ani na bronzové medaily v Taliansku, to boli majstrovstvá Európy. Tam sme tiež vyhrali, myslím, na 9-8. A dokonca prvých 5 kopalo tých istých, čo bolo v Belehrade. Také, áno. A to znamená, že ten postup 76 až 80 bola stabilizácia. Tam bola v podstate tá istá jedenáska. No a podobne. Ako sa potom stalo, Jožko, že ty si vlastne už po týchto veľkých šampionátoch Európy, aj čo bolo potom to Taliansko a samozrejme potom bolo ešte aj Španielsko majstrovstvá sveta v 82. Potom si sa zrazu ocitol v Portugalsku, v Sportingu Lisabon. Tam si začal svoju takú už medzinárodnú trénerskú kariéru. Bolo to z toho dôvodu, že oni chodili, pozorovali a podobne. Malý Sporting Lisabon bol jeden z najväčších portugalských klubov vtedy aj teraz. Mali hlavne nielen tú domácu, kde ešte Benfica a Porto samozrejme boli vážni konkurenti, ale hlavne čo sa týkalo mimo Portugalska. A tam, keď to prišlo, tak som povedal hneď, áno, som rád, prídem, ak
ma tam pustia. Ak budem môcť, tak sa to aj stalo. To vybavenie, ten klub si tam urobil, lebo vtedy boli tie také prísne predpisy ísť do zahraničia. Bolo to za takú ako odmenu za vykonanú prácu. Za úspechy, ktoré sa tam dosiahli. Áno. Takže z toho, a to bolo veľmi dôležité pre mňa. Tam mi to pomohlo, že som sa naučil portugalsky. Portugalčina, ďalšiu reč. Nie je ľahká, áno, je ťažká. Hlavne treba potom tam s tým jedným prízvukom môžeš vyjadriť aj viacej takých záležitostí. A z tohoto pohľadu veľkoklub. No ale tretie miesto, takisto úspech tam bol, nie? V lige ste skončili. No áno, to bolo v poriadku tam. Benfica, Porto, jasné. Sporting. A tam, ale myslím, si sa aj s Mourinhom, súčasným trénerom, svetoznámym, stretol. V akej pozícii tam bol? Že on, keď predo mňou tam bol Bobby Robson, ako v tom klube, a ja som išiel tam po ňom. A Mourinho robil Bobby Robsonovi zároveň tlmočníka, aj zároveň mu pomáhal všetky tieto veci riešiť, starať sa tiež o neho. Mal dobrého učiteľa. Mal vynikajúceho učiteľa, Bobby Robson, senzačný človek, ktorý taktiež ako všetci takíto veľkí tréneri, čo tam vždy boli, miloval futbal, odozdal sa mu, a to bola vynikajúca škola pre neho a samozrejme aj výhoda pre klub. Ty si potom bol aj v Malajsku, v Kuala Lumpúre. Tam si tiež vyhral ligu, reprezentáciu. Ano. Takže ty si toho pobehal to strašne Malajzie veľa. Do Malajzie som sa dostal s tým, že bol som v tej skupine prednášateľov FIFA, ktoré ešte pán doktor Havelanč a pán prezident súčasný Blatter zaviedli vzdelávacie procesy vo svetovom futbale. A vybrali si jednotlivé skupiny, hovoriace anglicky, francúzsky, španielsky, nemecky, a chodili po celom svete, aby túto metodiku takýmto spôsobom rozširovali. A ja som bol v tejto z jedných týchto skupín a to mi už ozaj posunulo pomerne veľmi bližšie a hĺbšie do poznania futbalu a zároveň aj do poznania takého športového zákulisia, ktoré je veľmi mnohostranné, je pestré, veľmi zaujímavé. A samozrejme ten futbal ako šport číslo 1 má spektrum príjemných, radosných vecí. A hlavne dovtedy, keď vyhrávaš. No, to isté, že to vždy k tomu patrí. No, potom prišiel ďalší milník v tvojej kariére, ďalší svetový šampionát, ktorý bol v Taliansku v 90. roku. Tam sme sa dostali do štvrtfinále vlastne. Takže, a tam všetci tí hráči sa potom porozutekali po svete, že? Od skúhravého Moravčíka. Čiže tam sa už to začalo. Začalo sa to tak dostávať do širšieho európskeho svetového ponímania. Hráči si tam urobili meno, ale za tým menom už stála aj kvalitná práca a už videli aj tieto perspektívy. No a tam bola tá zaujímavá vec, že keď sme skončili tam tretí, tak 5 tých prvých hráčov, áno, tie pokutové kopy, áno, kopali tí istí, čo v Belehrade. Hej. To znamená, že tie 4 roky boli stále využívané a nieslo sa to v znamení Belehradu. No a tak. Potom si sa vlastne dostal ako prvý, a to zrejme vôjde do histórie, takže to už sa nedá zopakovať. Ako prvý nebritský tréner, manažer, oni to tam viac, ano, to manažerstvo majú, že si sa dostal do Aston Villy. Ano. Kto ti tam tak tú cestu prekliesnil, ako si sa tak vlastne dostal do Anglicka? V prvom rade to boli tieto výsledky. Potom išlo o to, že ti vlastne robili výsledky. Výsledky, ale pán prezident klubu Aston Villa, ten mal po svete svojich ľudí. Aston Villa bol jeden zo zakladajúcich
hráčov, mustiev. Aston Villa bol jedno zo zakladajúcich mustiev tej najvyššej anglickej súťaže a Doug Ellis bol prezidentom. A on sa k tomu nejako tak to počul, dočítal, dostal informácie a dostal som ponuku. Tak ja som samozrejme bol úplne nadšený. Pre mňa vždy britský a anglický futbal bol veľmi zaujímavý, bol veľmi progresívny, mal čo veľa povedať aj nášmu európskemu, hlavne čo sa týkalo v nasadení a podobne. Tak to bol tam Doug Ellis, potom to ďalšie ešte išlo do Celticu Glasgow, kde som priniesol Luba Moravčíka a Henrika Larsona. Skvelého švédskeho hráča. A Luba samozrejme som priniesol tak, že nevedel som, ako príjmu fanúšikovia, hlavne tí, ako jeho, ale hlavne aj tí súperiaci fanúšikovia. Či sa budú tak smiať, alebo čo. Bola to taká, Lubo si to zaslúžil a bola to taká určitá nadstavba, že som si to dovolil urobiť ako prvý. A z tohoto pohľadu to bol veľký, veľký úspech. Lubo sa vynikajúco presadil, bol tam s Henrikom Larssonom jeden z najvýraznejších hráčskych osobností Európy a celej histórie a bolo to pre Luba, ako aj pre Henrika, veľké vyznamenanie. Ja som sa potom s Henrikom viackrát tak stretol, ešte on trénoval aj vo Švédsku na týchto stretnutiach európskych trénerov. Bolo to vždy zvítanie veľké, milé, lebo podľa mňa to bol jeden z najkvalitnejších hráčov v Európe. O bohatej kare, pretože ty si toho pochodil ešte aj Fenerbahče Istanbul, tam takisto také druhé miesto. No, Fenerbahče Istanbul malo svoju históriu takú veselú aj smutnú. Mali sme vyhrať, mohli sme byť majstri, ale neboli sme, tak vtedy strhli diváci na ihrisko. A ja som si myslel, že čo sa robí, že je to veľká prehra. Oni prišli, nevadí, zobrali ma na plecia, okolo štadióna so mňou chodili a z tej mojho zármutku vznikla veľmi pekná oslava. A Fenerbahče cez 20-25 miliónov členov, veľkoklub svetového rangu. O bohatej kariére Josefa Vengloša budeme pokračovať po krátkej prestávke. Pokračujeme v trénerskej kariére Josefa Vengloša, ale aby sme to trošku oživili, Jožko, vždy to tak robíme s našimi hostiami, taký tvoj najobľúbenejší športovec, spevák, herec, určite sa s mnohými aj osobne poznáš. Tak iste mal som hlavne pán František Di Barbora, bol fanúšik a funkcionár Slovana Bratislava. Vo výbore, áno. Chodili sme pravidelne na predstavenia, tak do Činohry Národného divadla, kde, ako však keď bol aj členom výboru Slovana Bratislava, zároveň sme chodievali do Národného divadla, na Novú scénu, na operety. Tento život, takýto ozaj širší v takomto spektre, bol veľmi príjemný pre hráčov. Zabudali na stres pred zápasmi, vedeli sa potom tam aj zasmiať, osviežiť a precítili aj rešpekt týchto výrazných slovenských osobností, ktorí mali radi futbal tak, ako my sme mali radi ich umenie, dramatické umenie, operety, opery, spevali. A nejakí speváci tam chodili, alebo ale ako si spomínaš? Nie, ako chodili a boli tam, lenže v tej histórii to už bolo tak, že ich tam bolo skutočne
veľmi veľa. Ja si spomínam, že ty si aj taký dôraz kladol aj na vzdelanie futbalistov mnohých v tom čase, čo boli aj majstri, Ondrušovci, Švehlíkovci. Áno, všetci oni si išli na vysoké školy a porobili veľmi svedomite. Janko Švehlík bol jeden z tých najkvalitnejších hráčov, ale môžem sa smelo prihlásiť k tomu, že som zabezpečil pre hráčov konzultantov. Pred skúškami nedostali zadarmo. Úplne pripravili sa, vedeli a malo to veľmi dobrú odozvu aj v profesorskom zbore, ktorí videli, že tí hráči si to zaslúžili a mňa to doteraz teší. Všetci sa veľmi presadili v svojom súkromnom živote a podobne a to vzdelanie im pomohlo. No, ty si bol medzi tým aj v Ománe a kdekade. Ty si trénoval výber Európy, výber sveta v New Yorku, v Taliansku proti, teda v Ríme proti Taliansku spolu s Dervalom, tréner výberu sveta s Borom Milutinovičom. Takže koho si vlastne netrénoval, Jožko? Tak v tom čase predsa ten boom futbalový bol veľmi široký. Tieto zápasy ešte aj teraz sa robia, prebiehajú, ale pod iným takým plášťom. Ale bolo to také stretnutie, kde človek mohol s tým, že sme tam s Jubderovalom boli, je napríklad čím kvalitnejší hráč, tým bol skromnejší, tým bol otvornejší. Prišiel pán trenér, ako si to, pani trenér, ako si to predstavujete, ešte toto a tak ďalej. A my sme len razili, áno, my len chceme hlavne, aby ste priniesli radosť športovým divákom, ktorí si vás vážia, a vy dokážete im, že si ich vážite aj vy. A to bolo také moto toho, tým hráčom nebolo čo povedať, len zostavu a tak ďalej. A išli, hrali, ale veľmi, veľmi si to vážili. Bol si aj v Japonsku ďalekom tiež, Japonsku, iná mentalita, iní hráči. To bola veľmi zaujímavá a veľmi taká ťažká štácia. Poprvé preto, že prišiel som do zároveň v tom čase, keď sme tam boli, vzniklo zemetrasenie. Naraz sme tam sedeli, hýbalo sa všetko a my sme nevedeli, čo robiť. To bolo asi po takých, neviem, dvoch, troch mesiacoch a tak ďalej. Tak nám kričali, staňte si pod stenu do dverí, tak, že keď to niečo padá, že tak mimo a podobne, to si tak pamätám. Všetko prešlo, ale ten dojem toho a ten trošku strach, hlavne o manželku, lebo ja som tam dosť cestoval s mužstvom a je takto poznať to a tak, tak manželka sa už bála tam ostať sama. Tak potom sme sa vrátili domov, ale do Japonska sa často vraciam. Tam mávajú vynikajúce konferencie. Japonský šport má svoju kvalitu a aj vo futbale je ho už cítiť a je veľmi kvalitný. Jožko, ty si mal strašne veľa aktivít, ty si navštívil 120 krajín, kde si prednášal samozrejme o futbale, bol si často pozorovateľom na všetkých v podstate šampionátoch Európy, sveta. Už si spomínal, že si bol aj na čele tej Európskej únie trénerov, takisto aj pochodil si všetko. Je to veľmi zaujímavé rozprávanie bolo, ale to by sme tu boli ešte 4 hodiny a musím aj čosi také aj k tomu nášmu trebárs futbalu, pretože ty si bol aj prvý slovenský tréner samostatného Slovenska, si sa stal s asistentom, myslím, Janom Kocianom, že to bolo taký medzník tvoj. Samozrejme, že pre hráča, trénera je vždy vyznamenanie, keď hrá za reprezentáciu svojej krajiny, či už ako hráč, alebo ako tréner. A iste, ja som si to veľmi vážil. Chcel som byť reprezentačným trénerom a z toho dôvodu to bol jeden z takých z mojich takých predsavzatí alebo takých cieľov, ktorý sa mi ozaj naplnil, a byť trénerom vlastnej krajiny
je niečo iné ako byť trénerom v klube. Takže tam sa už spájajú tie emócie s niečím iným. Je to už to celoslovenské ponímanie, celočeskoslovenské vtedy. Tiež potom sú tam iní súperi a treba už tej svojej archívnej činnosti venovať ďaleko väčšiu činnosť. Ja som si viedol takú, to som sa naučil ešte od pána Jima Šťastného, takú vlastnú hodnotiaciu bázu jednotlivých bodov a potom aj týchto jednotlivých mužstiev. A vždy z tej jednotlivej oblasti som o tom, keď ste v televízii, tak ja som vtedy sedel s Ceruskou s poznámkami a tam som získal také zase tie nové pohľady, ktoré človek získa lepšie v televízii, dajme tomu, ako keď je aj na samotnom zápase, kde je tam v kľude, v porovnaní na tom štadióne a tak ďalej. Futbal je mnohofaktorový fenomén, takže tá spolupráca výboru, teraz majiteľov klubu, hráčov, trénerov, lekárov, je veľmi, veľmi dôležitá. Nechcem zabudnúť na veľkú plejádu vynikajúcich lekárov, neviem, v Slovane Bratislava od pána profesora Hanzu, Minarovieha, Maloviča a potom ďalšie, pán doktor Bínovský v Interi, doktor Križán v Slovane Bratislava ešte a Emil Križana. V tej pamäti má človek toľko takých rôznych... Je to tímová robota. Robota, áno, ale treba ju vidieť tak a treba to aj ukázať. Tréner, keď chce, aby tá tímová robota bola úspešná, musí ukázať rešpekt ku kvalitám tých svojich spolupracovníkov. A ja som bol jeden z prvých z tých, ktorý som tento tímový aspekt v praxi aj vo verejnosti veľmi forsíroval. Jožko, ty si futbalovým svetobežníkom, najmä ako tréner si pochodil celý svet, poznáš podmienky, poznáš, ako tam pracujú s mládežou, ako sa starajú o tú štruktúru, o štadióny, takže čo nám tak chýba, alebo čo by sme mali, aj keď mnohé veci mali sme u nás dobre, takisto aj pokiaľ ide o výchovu mládeže, áno. Keď to tak porovnáš, čo by tak, na čo by sme sa mali zamerať, najmä ja v práci s mládežou? Stále si myslím, že práve tie tréningové centra mládeže. Ak chceme, aby naši domáci hráči na Slovensku mali a priblížili sa k tým veciam v zahraničí, tak sú len dve možnosti. Buď vycestujú do zahraničia, tak ako Hamšík, Škrtel a títo ďalší hráči, ktorí tam boli ešte aj tí prví, alebo potom budú môcť ešte toto všetko robiť doma a tak sa dostať do prvého mužstva. Zároveň pre tú domácu základňu je potrebné mať medzinárodné kontakty. Usporiadať takéto malé medzinárodné turnaje, nechať našich mladých hráčov hrať pred zápasy, nie veľké, myslím dlhé, alebo keď by napríklad pršalo veľmi výrazne a tak, aby prilákali aj týchto našich fanúšikov, ktorí sa vždy v minulosti radi chodili pozerať na tieto tzv. Naše budúce talenty. A týmto spôsobom rozširovať tú celkovú konkurenciu. Lebo európsky futbal má svoju vážnu dynamiku. Ak tam v nej zmeškáme, hlavne túto otázku tej hernej kondície, variability technického spracovania, taktických kvalít jednotlivých hráčov, tzv. Čítania hry, čo je veľmi výrazné napríklad u Hamšíka, alebo keď bol Moravčík, Ľubo, a podobne, plno ďalších hráčov, Chovanec, nechcem sa niekoho, že zabudnem, lebo preto mená, a keď tak sa ospravedlňujem mojim bývalým zverencom. Ale tých najlepších si spomenú. Ale aj tak sú ešte tam veľa, isté, veľa tých. Dubovského, ďalší skvelý futbalisti. Áno, Peťo Dubov, ktorý nám tak bohužiaľ skoro odišiel. A to prináša potom
na týchto jednotlivých stupňoch tú novú kvalitu. Myslím si, že by viacej mali naši kvalitní hráči chodiť medzi mládež. Sami na pár hodín, že by si to zahrať s nimi, porozprávať, povzbudiť a tak. A v tom by bolo to najkvalitnejšie, že títo mladí obdivovať svoje vzory, vidia, že tí sú takí, ako my nám fandia, dobre, ešte musím lepšie hrať. A aby ich vedeli aj povzbudiť a hlavne aj ukázať. Máme na to a máme na to aj trénerov. A ja by som chcel samozrejme vzdať ako aj také určitý rešpekt a poďakovanie trénerom slovenskej reprezentácie. Všetkých, ktorí už doteraz slovenskú reprezentáciu viedli alebo vedú, za tú robotu, ktorú urobili pre reprezentáciu v tej náročnej a ťažkej konkurencii. Preto víťazstva sa môžu plánovať, ale dokázať to na ihrisku v tej konkurencii je veľmi ťažké. Ako vidíš budúcnosť futbalu tohto svetového športu číslo 1? Myslím si, že o tu je postarané. Ešte sa dá lepšie hrať, ako sme videli Ligu majstrov? Ja si myslím, že dá sa lepšie hrať o taký malý kúštik, že príde jeden, dvaja, traja jedinci, ktorí napríklad v driblingu prinesú niečo nové. Tak ako si pamätáš, keď prišlo, že zobral lobdu, stlačil a ponad hrát prehodil a išli. Adamec to robil. Adamec, keď... Joško, a preto som to spomenul. A takýmto spôsobom ďalšie, že ako ešte Laci Kubala to urobil v Barcelone, čo vedie urobiť a on to na tréningu tu v Bratislave robil, kde prišla lobda, vonkajškom lobdu poslal tak, on sa senka obral, s tou lobdou strelil a dal gól. Ja som bol na tom zápase, neuveriteľný aplauz, neviem, niekoľko minútových ľudia stáli a tlieskali. Som bol hrdý na to, čo dokázal aj náš hráč, ktorý v Slovan Bratislava hral a potom samozrejme výraznú brázdu vrcholového futbalu kvalít, takisto hrácky aj trenérsky dokázal v Španielsku. Čiže títo virtuózy hrácky, Messi a ďalší, futbal môžu ešte posunúť ďalej. Z týchto samozrejme takí Lubomoravčí, ako sme hovorili, iste boli takí tí hráči Platíny, alebo v Anglicku, čo som aj mal možnosť trénovať, David Platt a Paul McGrath ako stoper v Aston Ville. Ten, keď sa prilepil na hráča, osobné bránenie bol fantastický a mal cit, kedy tú lobdu vyniesť a založiť protiútok. Takže tam mal stále miesto. O tom som spomínal, že keď som prišiel do Aston Villa, že prišli títo bývalí hráči s tými svojimi vnukmi a deťmi. Tam tie tradície, na to si oni potrpia. A myslím si, že to je to pekné a že ja nepoučujem naše mužstvo, ja si myslím, že to robia, ale na to treba pamätať a každý klub má svoju tradíciu a tu je potrebné pestovať. Ty si vlastne strávil s futbalom celý život, veľa si cestoval, veľa si trénoval. Mal si čas aj na nejaké koníčky, na nejaké hobby? Tak koníčky som mal najviac dramatické umenie. Divadlo sme spomínali, že pán František Di Barbora bol vo výbore ŠK Slovan v tom čase. Operety, opery od pána Dvorského a všetkých ďalších, všetkých týchto význačných, nielen samotne hercov, ale aj režisérov. Radošinské národné divadlo sme chodili do Radošinského divadla pred zápasmi a tak ďalej. Takže to malo taký svoj, by som povedal už, rytmus a hráči sa na to tešili. A mňa veľmi tešilo to, že títo vynikajúci naši poprední umelci si našich hráčov vážili a nalievali im tú sebadôveru,
silu aj vzájomný rešpekt. Pritom tá symbióza futbalu, športu a kultúry spolu tohoto umenia je jednoznačná a všade vo svete. Jožko, máme poslednú minútu, takže ešte musíme končiť tou našou záverečnou otázkou, ktorou vždy končíme, tvoj taký najsilnejší športový zážitok. Tak myslím si, že ten najsilnejší bol, dva poviem, majstri Európy a majstri Európy a majstri Československa, Slovan Bratislava. Ďakujem pekne. Naším hosťom bol Jozef Vengloš, legendárny slovenský tréner. Ďakujem pekne, že si našiel čas a prišiel do štúdia. No a my sa stretneme o týždeň a privítame trojnásobného najlepšieho futbalistu Slovenska, ktorý takisto príde do relácie Bez dresu, Dušana Titela. Príjemný večer z teatra.